Krásny deň vám želám, milé dámy. Ja by som vám chcela povedať niečo k používaniu retinolu alebo možno skôr k procese retinizácie, aby ste vedeli, keď sa pýtate, že ako používať ten retinol správne. Takže retinol, vlastne už som vám spomínala, je to teda vitamín E, je to zlatá zložka, ktorá sa aj odporúča ako v prevencii proti starnutiu pleti, oddeľuje starnutie, zabraňuje prehlbovaniu procese starnutia, podporuje prirodzenú tvorbu kolagénu a elastínu v našej pleti, bojuje proti starnutiu, vráskam, pigmentovým škvrnám, výborné na akné alebo takisto aj keď máte jazvy na pleti, takže vtedy odporúčam zaradiť aj retinol do vašej starostlivosti a najmä aj v tomto období, pretože retinol sa používa práve v tom jesennom a zimnom období, v lete ho teda nepoužívame, takže kto napríklad ešte nestihol s retinolom začať na jeseň, tak ešte stále je ideálny čas, aby ste s tým retinolom vlastne začali, aby ste ho používali a zaradili do svojej starostlivosti. Nemalo by sa s ním chodiť na slniečko, takže preto ho dávame aj v noci. Je to vlastne také nočné sérum a vlastne je to teda čistý 0,5% retinol a tie, čo nepoužívate retinol, nie ste len zvyknuté, tak v tom prípade sa začína s retinolom, volá sa to, že proces retinizácie, čiže taký vlastne postupný návyk pleti na ten retinol, aby sa to na tej pleti neprejavilo nejakým podráždením, lebo je to naozaj čistý retinol, takže niekoho, kto nie je zvyknutý, alebo tú pleť to môže aj trošku podráždiť, preto treba tam zo začiatku opatrne a s postupným návykom vlastne pleti na ten retinol. A ten proces retinizácie trvá 8 týždňov a používa sa ten retinol tak, že vlastne prvý a druhý týždeň si aplikujete vlastne pumpičku toho retinolu. Pumpičku toho retinolu si zmiešate spolu vlastne s týmto upokojujúcim, obnovujúcim mliečkom z Clinical Solution, je to vlastne retinolová sada. A zmiešate si to na takú kašičku a vlastne nanesiete na vyčistenú pleť. Prvý a druhý týždeň sa to dáva jedenkrát za týždeň. Snažte sa vždy si určiť nejaký deň, kedy si to budete dávať. Od pondelka do nedele, je to len na vás, ako to vám vyhovuje, aby ste si to vždy dávali teda rovnako, aby tam naozaj ten týždeň bol. Takže prvý a druhý týždeň si to aplikujeme tak, že si dáme pumpičku retinolu, prípadne dve, kto má akú potrebu aj vlastne na tvár, aby mu to dostatočne vyšlo. Aj s týmto upokojujúcim mliekom zmiešame na takú kašičku a vlastne natrieme na pleť. Tretí a štvrtý týždeň robíme v podstate to isté, len s tým rozdielom, že si nanesieme najprv retinol, rozotrieme po pleti a následne na to nanesieme upokojujúce, obnovujúce mlieko. Čiže nemiešame to. Dávame každé zvlášť, samostatne, nie dokopy. Takže to je 3., 4. týždeň. Potom 5. a 6. týždeň aplikujeme 2 až 3 krát za týždeň a tiež samostatne. Najprv retinol a potom upokojujúce, obnovujúce mlieko, ktoré vlastne aj skľudní tú pokožku, dohydratuje ju. Takže v tom 5., 6. týždni už môžeme vlastne 2 až 3 krát za týždeň použiť ten retinol. A v 7., 8. týždni už to používame kľudne aj 5 krát vlastne za ten týždeň. Môžete si to zase rozložiť, že napríklad každý druhý deň vlastne aplikujeme už ten retinol, čiže vlastne postupne sa zvyšuje aj tá aplikácia, zvyšuje sa ten počet v týždni, kedy vlastne ten retinol môžeme aplikovať a už teda takisto samostatne, že najprv retinol a potom toto upokojujúce, obnovujúce mlieko. A vlastne keď prejdeme týmto procesom, 8-týždňovým procesom retinizácie, tak potom už môžete používať ten retinol každý večer,
Každý si už sám potom odsleduje, že ako aj to pôsobí na tú pleť, ako si tá pleť na to zvykla, ale po tých 8 týždňoch už vlastne máte ten proces retinizácie za sebou, takže naozaj môžete používať každý večer ten retinol a kľudne stále na to môžete používať aj toto obnovujúce mlieko. To môžete inak používať aj samostatne mimo používania toho retinolu aj teda ráno. Retinol teda, keďže máme ako nočné sérum, tak ho používame večer, nemalo by sa s ním ísť na slniečko, takže aj preto večer. Aplikuje sa vždy na vyčistenú pleť. Ak si vyčistíte pleť čistiacím krémom, gelom, čistiacou penou na vyčistenú pleť, aplikujete vždy retinol. Tie, čo máte tieto Super Sera z Dermokozmetiky, toto hydratačné sa nanáša ešte pred tým retinolom, takže najprv hydratačné Super Serum necháme vstrebať, nanesieme retinol a potom sa ešte pokračuje v ďalšej starostlivosti, čiže tak tie, čo máte napríklad ešte aj toto liftingové sérum, to sa nanáša následne až vlastne po tom upokojujúcom mliečku, ale to už potom tak skôr s vami s každou individuálne, lebo každá máte iné vlastne tie produkty. Ale tento retinol, keď používame večer, tak vtedy nepoužijeme toto Super Serum, ale proti vráskam. Hydratačné áno, ale to proti vráskam s fialovým nápisom, to vtedy nepoužívame. Takže, ale vždy ho treba nanášať na vyčistenú pleť, nechať to, akože aby to pôsobilo, aby sa to vstrebalo do tej pleti, zaschlo a až teda potom pokračujeme v tej ďalšej starostlivosti, teda už nejakým ďalším sérom alebo teda nočným krémom. Takže ak chcete vlastne sa trošku viacej starať o tú pleť a naozaj predchádza tomu starnutiu, tak doporúčam si zaradiť ten retinol do starostlivosti, lebo je teraz na to ešte stále ideálne obdobie, ešte stále to stíhate. Takže na tie vrásky, pigmenty, jazvičky alebo teda aj akné výborne pôsobí tento retinol. Ak k nemu budete mať nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte, napíšte alebo zavolajte. Takže toľko vlastne asi k tomu retinolu, procesu retinizácie, že vlastne ako ho používať a aký je teda ten 8-týždňový proces retinizácie. A samozrejme určite sú tu aj tie, ktoré už používate aj nejaký krém s retinolom. Tam to vlastne možno určite aj inak vyskúšať, ale lebo tá pleť už tam je navyknutá aj na ten retinol, ale keďže je toto naozaj čistý 0,5% retinol, tak treba vlastne s tým návykom tak opatrnejšie a pomalšie, aby si na to tá pleť zvykla. Takže v prípade akýchkoľvek otázok sa ma kľudne pýtajte. Ahojte!